Jak určite viete, že Foxy Five Nights robil nábor do FNAF studia, kde mohli byť aj dievčatá, ale dievčatá sa nezapojili, tak ja robím zase pre dievčatá FNAF nábor, lebo určite viete, že tam je Chica, Mango a ostatné dievčatá. Takže potrebovali by sme na dubbing aj nejaké dievčatá. Čiže si na Hangouts alebo na Skype vyhľadajte, že Danny Svidnik alebo Foxy Five Nights. A potom nám napíšte, my vyskúšame vaše znalosti a proste tak. Tak zatiaľ čaute, určite sa pripojte a majte sa perfektne.